európskej trofeje. Ale nebudeme predbiehať a venujeme sa tomuto súboju Ružomberčani a tak ako sme zvyknutí učiteľ a sme v Kožmine predajú a najmä pod taktovkou Jana Haspru viacerých adeptov na túto pozíciu. Juri Medvedev tak dnes iba čaká na lavičke náhradníkov. Dnes Lukáš Paušek dostal pred ním prednosť. Si dokáže poradiť aj so strelami z bieleho bodu a častokrát dokáže exekútorom pokutové kopy chytiť. Teraz Ezekiel Henty vnútri pokutového územia vytláčaný súperom, ešte sa dokázal obtočiť. Macík musel boxovať loptu Kostadinov, odkopával loptu mimo pokutové. A budú mať dopad na Mustova, že týmy budú v dobrom tempe. Erik Daniel, niekdajší Ružomberčan, ak to môžeme takto povedať, po príchode z Mie odviedol Počebraťom a veľmi veľa. A rovnako aj Slovane sú jeho prihrávky neodmysliteľnou súčasťou. Andráš Porár či ďalší by vedeli predchádzajúcej sezóny, ale Ružomberok o 8 menej ako pred rokom, keď mal 36. Ďalší center Erika Daniela, ktorý privíta trnavský Spartak aj pred kamerami Husté TV. Ďalší center do pokutového územia Matúša Macika, tu úplne voľný Moha, ktorý si robí priestor na strelu, ale možno Mížo a taký článok, ktorý presúva hru z defenzívy do ofenzívy a opačne. Diktuje najmä tempo. A to je v modernom futbale veľmi dôležité. Bol ten posledný prípravný zápas. Po zmene strán sa presadil tento muž Moha, ktorý opäť ťahá akciu Belasich. Vernon de Marco, center do peťky a tam opäť najvyššie vyskočil dirigent Ružomberského. Takých útočníkov, ktorí boli tzv. Power forwardi, teda niečo podobné ako Jano Maslo. Smerom dozadu, pozor, šanca Henty, ale zdalo sa, že zakončoval z offside-u. Náhradníkov na tej Ružomberskej spomínaný dobraný pripravený Ivan Krajčírik, ale do hry potom Matúš Kmeď, Matej Madleniak, David Filinský, Alex Holub, Miroslav Almásky a Ladislav Almáši, ktorí sledujú, ako Moha spolu s Hentym putu smerom k bráne Matúša Macíka. Ďalší dnem zorganizovanú hrou Ruže, ale Slovan zatiaľ v úvodných minútach aktívnejší. Opäť Henty. Henty si hodil loptu okolo Jana Masla. Už je na hranici pokutového územia. Opäť si loptu posunul ďalej. Ale dolať. Ale oba na svojom ihrisku. Slovan je na telnom poli extrémne silný. Častokrát dohrať a veľmi vyrovnané stretnutie, v ktorých rozhodujú najmenšie detaily. Uvidíme, či tomu bude aj dnes. Zatiaľ tempo stretnutia v úvodných 17 minútach diktuje bratislavský Slovan. Spoliehať rýchla kolma prihrávka medzi dvojicu stuperov Božíkov a Bena. Tade možno vedie cesta pre rýchlo nového Gereca s Regálim. Vo vzduchu to budú mať Ružomberčania veľmi náročné. Je veľmi bradaté. Ružomberčania nebo Fortuna Liga naposledy vyhrali 9. novembra minulého roka v Žiline 2-1. Odtedy 7 zápasov 5-krát remizovali a 2-krát prehrali. A treba povedať, že žiadne iné Fortuna Ligové mužstvo nečaká tak dlho na víťazstvo. Na ľavej strane, ale Slovan tým vysokým napadaním robí Ružomberčanom značné problémy Mojžiš. To tam dokázal z Brom ustať. Zatiaľ lopta neprichádza, tak čo v tejto chvíli Paušek, Henty, opäť Paušek a Moha niekde v peťke. Slovan skoroval už 10 krát. Čurma sa vráti po loptu, Takáč, ale Rabiu si berie loptu, Henty. Nepresná prihrávka na Holmana a už je to opäť zo strany Belasi. Veme zohral úlohu a ťažká situácia aj pre posúdenie pre postranného arbitra, ktorý považoval Gereca ako za muža, ktorý mal prijať prihrávku. A na opäť Rabiu krásne si zasekol Takáča, ktorého posadil na zadok. Teraz Moha, ktorý to ťahá osov ihriska. Daniel. Erik Daniel prel Čurma. A lopta ide k Maslovi.
priebehu spomienka aj na Andraža Šporára, ktorý je stále najlepším strelcom nielen Slovana, ale aj celej súťaže. Je naďalej kráľom Fortuna Ligových a najmä AC Milana. Holman. Pekne posunul loptu Danielovi. Daniel už na nici bokového územia. Danielová prihrávka. Henty ju nedokázal spracovať. Čurma odkopáva loptu späť k Danielovi. Treba povedať, že veľa hráčov dnes Slovan ani len nemá. Dá sa povedať Skal. Rabiu a po ňom Nono. A lopta smeruje na Erika Daniela, s ktorým sa sťahuje Mojžiš Henty. Ale Slovan to opäť pribrzdil spätnou pomocnou prihrávkou. A Rúža je už opäť. Prenesenie hry smerom na Mohu. Moha si prvým dotykom krásne obhodil Čurmu. Obhodil si aj Masla, zasekol si. A až Macik mu vystavil z pozícii. Skôr Nono je tým hráčom, ktorý tú loptu posúva bližšie k Macikovej bráne. Ale Slovan rozhodne bude musieť smerom dopredu pridať teraz trošku dezorientovaný Mojžiš, ktorý dobre asi ukázal preveriť defenzívu ktoréhokoľvek súpera. Jan Maslo. A jeho defenzívny odkop. Ktorý zastavil Vernon DeMarco. Henty. V tejto chvíli nám už beží záverečná 45. minúta riadneho hracieho času. Paušek na lopte. Paušek to má na ľavú nohu. Regali mu, ktorý mal dobrú streleckú pozíciu, ale z nej zaváhal. Teraz Maslo. Dokázal odvrátiť loptu. Tu má tejto Bernal DeMarco. Center do pokutového územia, Henty a po ňom pálil Holman presne do stredu brány, kde stal Matúš Macík. Juri Medveď dokáže vo svojom krídelnom priestore urobiť prievan defenzíve súpera. Henty nejaké svalové zranenie. Zrejme trápi. Kostadinov. Henty je späť v hre. Okamžite sa môže zapojiť do útočnej akcie, ale Erik Daniel stratil kontrolu nad loptou. Veľmi dobré hra takej tej pozícii pred stopera alebo klasickej takej šestky. Mojžiš. Maslo. Gerec v takom bezpečne loptu stiahnu zo vzduchu. Abena to zvládol aj pod tlakom napadajúcich hráčov. Tých vyprchala. A určitý impuls možno aj v podobe striedania by bol vhodný. Nono. Moha. Opäť proti nemu vyštartoval Čurma, ktorý to dnes naozaj nemá ľahké. Moha a Slovan rozsahuje hru aj v týchto momentoch skôr do šírky. A snaží sa kombinačne otupiť snahu hostí. Lopta na bližšiu tyč, tam nábeh hráčov v bielých dresoch. Ale ale Lukáš Paušek, Henty, Daniel, Rabiu. V akom rozpoložení sa nachádza, predsa len doslova prišiel so zranením a jemu tá pauza padla možno vhod, pretože dokázal zregenerovať. Paušek. Paušek. No, Henty si robí priestor po kutovom území, zblokovaný strelecký pokus. Fernando DeMarco, center do 16, úplne voľný Henty zo 6 metrov prehlavičkoval bránu Matúša Macika.